Dnes si spravíme čiernu buchtu. Tento recept mám veľmi rada, pretože je naozaj starý, veľmi starý. Mám ho od kamarátky a tá ho má od svojej babičky a babička ho má od svojej babičky. Je naozaj veľmi starý. A ide tam všetko, čo vidíte v grafike. Takže píšte, foťte, sťahujte z archívu, alebo najnovšie nájdete všetky videá s receptami aktuálnej jesennej série aj na našom webe. Je to preto, aby ste ich potom mohli v pokoji naštudovať a na chalupe či doma aj vyskúšať. A tam nájdete aj čiernu buchtu. Základom tohto receptu sú zemiaky. Pretože do cesta idú varené zemiaky, ktoré si postrúhame na tom najjemnejšom strúhadle. Potom tam dáme múku a všetky ostatné ingrediencie, ktoré vidíte na stole. Je to veľmi, veľmi jednoduché. V podstate sa to zamieša v jednej mise, vyleje na plech a potom to už budeme len ozdobovať a dochucovať. Tak, ideme na tie zemiaky. Stačí vám 5 takých menších zemiakov na tom najjemnejšom strúhadle. Si tieto uvarané zemiaky postrúhame. A môžete si aj prst postrúhať. Bude toho viac. Tajomstvom je, že ani ja neviem, ako tento koláč chutí, lebo som ho nikdy nerobila. Ale keď mi kamarátka dala tento recept, tak sa mi tak veľmi páčil, že som si povedala, že ho musím spraviť. Lebo znie veľmi vidiecky a páčia sa mi tie ingrediencie, že sú také jednoduché a v podstate každý ich má asi v komore a môžete si ho urobiť kedykoľvek. V podstate si upečieme len ten základ, a ten džem a orechy pôjdu len na vrch. A keďže je orechová sezóna a všade okolo nás sú orechy, dokonca ešte aj pod nohami ich mám, pretože my tu máme 4 orechy, tak som si povedala, že musíme tie orechy nejako využiť. A tak bude buchta. A prečo sa volá čierna, to ani neviem. Ale asi preto, že tam ide kakao a bude to tmavé. Alebo keď ten koláčik pripečiem, tak možno potom bude čierny. Nestrážme. Bože, chráň pripáliť. Také fópa si nemôžeme dovoliť. A navyše, všetci sme zvedaví, ako má tá čierna buchta vyzerať, keď už má taký zvláštny názov. Takže, čo včuľ? No včuľ, všetko dokopy zamiešame. Začneme masťou. To by malo byť asi tak 3/4 kocky masti. Múka polohruba. Cukor. V našom prípade trstinový. Čierna buchta, kakao. Preto čierna, lebo kakao. Vajíčka. Som taký šlendrián, že mala by som si najprv vlastne zmiešať tie suché časti a potom mokré, ale ja to robím vždy naraz, lebo nemám čas. Rumík môžete dať, nemusíte, ale my dáme. Pol deci. A máme tu aj mlieko kvôli tomu, že ak to bude veľmi suché, čo už teraz je, tak budeme prilievať a riediť mliekom. Ani pol deci si nemusíte dať, už ho budete mať v koláči. Ale celkom to vyzerá dobre, len je toho veľa. Tie varené zemiaky sú ideálne, pretože robia výbornú konzistenciu. A keď máte po ruke nejakého chlapa a náhodou nedrží kameru v ruke, tak ho môžete požiadať, aby vám to pomiešal, lebo je to dosť také hutné. Kati, asi sa im teraz nedá, tvária sa, že majú dôležitejšiu robotu. No, prišiel čas na riedenie. Mliečko. Ono by to zrejme mohlo zostať aj v takomto stave, ale nám sa to bude lepšie vylievať na ten plech. Budete tam mať trošku aj hrúdky, pretože tie zemiaky samozrejme sa nedajú úplne ideálne nastrúhať, takže keď tam bude sem tam hrúdka zo zemiaku, tak je to príjemné, lebo sa vám ten zemiak tak pekne v tom koláčiku rozplynie na jazyku. A viete, že je to zo zemiakov. Podľa mňa je to super. Vymastíme si plech, vysypeme múkou a ideme šup piecť. Ťažké je to. Katka, bojuj. Čierna buchta je náročná.
Ale už sme v polovici. No. Pekne to tu takto rozložíme. Hlavne, aby to bolo rovnomerne, aby sa to rovnomerne upieklo. Dáme si takých 180 stupňov a uvidíme. Keďže v tom recepte nebolo napísané, koľko sa to má piecť, ja keď sa na to tak pozerám, tak tomu dávam 25 minút. Hodina pravdy po 25 minútach a vyzerá, že sme to odhadli celkom dobre. No. A koláčik, keď je ešte teplý, aj celkom narastol, tak ho potrieme džemom a posypeme vlašskými orechami. Marhulový džem na vrch. Základ je, aby ste to potierali vtedy, keď je ešte koláč teplý. Lebo ten džem tak krásne vsiakne vlastne do toho cesta a bude šťavnatý. Takže základný poznatok. Čierna buchta je po upečení krásne hnedá. A ak sa rozhodnete pre marhuľový džem, bude oranžová. Ale nevadí, vyzerá to aj tak neuveriteľne vábne. Idete do toho, skúsite si ju spraviť? Vrelo odporúčame. A zasa raz to tríznenie speakera v štúdiu. Ja sa na to môžem stále iba pozerať. Legenda neklamala, koláč je naozaj úžasný. A ja týmto pozdravujem všetky babičky, žijúce a nežijúce, lebo v jednoduchosti je krása. Teším sa na vás opäť o týždeň v nedeľu.